Dajte tomu chudačkovi like. Tebe to ide lepšie ako mne. Si poho? Kámo, poďme. Dajte mu like. Aj obnej. Aj ty sa musíš takto váľať ako ja. A potom ťa tiež oplášim. Dajte mu like, odbiel za každé video. On je taký najlepší youtuber. No ale je chudačík, taký najlepší chudák. Čo ma nemá ani korunu. Veľmi si srandu má. Ale nemá tak moc odbielaj. To. Si poho? Dobre. Vítam vám koniec. Dovidenia.